Americká spoločnosť Alpine Oil and Gas ani dnes nepresvedčila obyvateľov obcí na severovýchode Slovenska. V Prešove predstavila zámery ťažiť ropu. Na úvod plánuje robiť prieskumné vrty. Obyvatelia dotknutých obcí nesúhlasia, boja sa o vodu a celkovo o životné prostredie. Proti vrtom protestovali v Prešove. Prieskumné vrty sú plánované v obciach Smilno, Ruská Poruba a Oľka. Miestni majú obavy hlavne z toho, že im vrty zničia životné prostredie, hlavne vodu. Centrom Prešova dnes prešla na protest asi 100 ľudí. Sme proti prieskumu a proti ťažbe pretože je príliš riziková. Štát nemá žiadne odborné posudky. Neexistuje nič ako štúdia vplyvu na životné prostredie. Je to celé jeden veľký hazard. Američania nám chcú zobrať a my ju nechceme dať. Čistú našu vodičku. Hliadkujeme, blokujeme a momentálne demonstrujeme. Aktivisti v obciach už blokujú cesty. Súdnym rozhodnutím chcú zablokovať prejazd ich pozemkami. My tam máme každý na studne, my tam nemáme obecný vodovod, takže tam je ten najväčší problém, voda. Vy nám chcete drancovať vodu a pozemky a všetko. Obavy ľudí sú podľa ťažiarskej spoločnosti neopodstatnené, vrtajú bezpečnou technológiou. Túto technológiu používame všade na svete a je bezproblémová. Firma tvrdí, že doteraz preinvestovala 18 miliónov eur a plánuje preinvestovať ešte ďalšie 4. Obce podľa nich mali osoch už počas prieskumu z platieb, ktoré spoločnosť odvádzala. Zamestnať chcú aj ľudí z regiónu. 8 rokov robia prieskum a zamestnávali poľské firmy, maďarské firmy, vedie to česká firma a financujú to Američania. Ani jeden Slovák pritom nezarobil nič. Hej? A tak to aj bude v budúcnosti. Severovýchodné Slovensko skúmali ťažiari už 10 rokov. Musíme ten náš model, ten náš předpoklad potvrdit a potvrdit sa dá jedine tým hlubinným vrtáním. Momentálne pripravujú miesta na vrty, ktoré by chceli spustiť o pár týždňov. Aktivisti sú však odhodlaní protestovať aj naďalej. Viktória Doričová, RTVS.